Áno, dalej. Tomáško, pokoj, pokoj, pokoj. Ak si sa prišiel sťažovať na Otové správanie, tak je to v štádiu riešenia. Oto? Nie, nejde o to. O čo? Prišiel som dať výpoveď. Ty si snáď robíš srandu. Ako nie z nemocnice, ale výpoveď na funkciu primára. Nechcem to robiť. A? No, tak ja v poslednom čase asi naozaj nejako zle počujem. Tak roky mi tu píliš uši. Milimeter po milimetri sa mi infiltruješ do zadnice a keď ti nakoniec splním, po čom túžiš, o čom snívaš, tak sa z toho doserieš? Ani nie za pol dňa, veď aj Bernard vydržal dlhšie. Viem, ale celé tie roky si mala pravdu. Nemám na to byť primárom. Ale vieš, na čo mám? Na to byť dobrým otcom, byť partnerom a chcem tráviť aspoň nejaký čas doma so svojimi dievčatami. Nemáš náhodou čierne uhlie? Lebo teraz sa doseriem ja. Vážim si, že si mi dal šancu, Marek. Naozaj, ďakujem ti. A podľa teba teraz akože čo mám robiť, čo? Z nejakej zázračnej škatule so zaviazanými očami vytiahnuť potenciálneho primára? A ako poslednú úlohu vo svojej funkcii som si dovolil pripraviť ti návrh na nového primára. Prosím.